Hovorí sa, že kedysi dávno existoval stratený chrám vášne, skrytý medzi piesočnými dunami a divokými riekami sveta, kde sa stretávali bohyne, kňažky, múdre a krásne ženy, aby uchovávali tajomstvá najväčších síl, ktoré sa kedy dotkli zeme. Tento chrám bol miestom, kde sa rodili zázraky príťažlivosti, zmyselnosti, vášne, krásy a pôžitku. V srdci tohto chrámu horel večný plameň. Oheň vášne, dar samotnej bohyne života. Tento oheň nebol obyčajným plameňom, ale živou energiou, ktorá spájala všetky elementy. Svetlo duše, príťažlivosť a krásu ženského tela, čistú rozkoš, nekonečnú slobodu a tvorivú silu. Každá žena, ktorá sa dotkla tohto ohňa, cítila svoje telo a dušu rozjasnené nepoznaným magnetizmom a krásou. No prišla doba, keď ženy začali zabúdať na svoju skutočnú podstatu. Začali utláčať svoju silu a vášeň a pochybovať o pravde svojho vzácneho tela. Chrám sa začal strácať, plameň sa oslaboval, až napokon zmizol z očí sveta. Ale skôr, než sa tak stalo, kňažky chrámu zhromaždili silu večného ohňa do jedného artefaktu. Náramku Pešan. Náramok vytvorený z ohňa vášne, svetla tajomného mesačného svitu a jagajúcich hviezd. Náramok sa stal živým nositeľom tajomstva vášne, zmyselnosti a magnetickej príťažlivosti. Tento náramok mal v sebe silu prebudiť všetky dary dokonalej ženy, bohyňu života, krásy, pôžitku a slobody. Náramok Pešan, mocný amulet, ktorý v tej, ktorá si ho nasadí, prebudí silu, ktorú žena, bohyňa života a krásy v sebe ukrýva. Po stáročia zostával skrytý, čakajúc na tú, ktorá je pripravená rozžiariť svoju zmyselnosť, objaviť svoju magnetickú príťažlivosť, otvoriť sa pôžitku a oslobodiť vášeň vo svojom tele aj duši. A teraz tento vzácny náramok čaká na teba. Keď si ho nasadíš, nezískaš len krásny šperk. Získaš tajomstvo všetkých žien, ktoré kedy kráčali v sile svojej vášne, nespútanosti a zmyselnosti. Stačí si ho dať na ruku a energia sa prebúdza. Tvoje telo sa oživuje, tvoja duša sa rozhorí. A tvoja vášeň sa stane tvojou najsilnejšou priateľkou. Vášeň, ktorá v sebe nesie oveľa viac než len fyzické splánutie. Je to vášeň prežiť taj života skutočne naplno. Vášeň nasledovať svoje srdce, dovoliť si pôžitok a vychutnať si každý moment ako ten najvzácnejší dar. Vášeň, ktorá nedovolí nikomu a ničomu potlačiť jej krásu a vzácnosť. Zatvor oči. Nadýchni sa hlboko. A pri každom výdychu cíť, ako všetko, čo ťa zväzovalo, odchádza. S každým nádychom vchádzaš hlbšie do priestoru, kde si slobodná, magnetická a zmyselná. Všetko, čo existuje, je len tento moment, plný krásy,
plný vášne, plný živosti a zmyselnosti. Si úplne uvoľnená. Predstav si, že kráčaš po cestičke z mäkkých lupeňov a hviezdneho prachu, osvetlenou svetlom mesačného svitu. Pred tebou sa vynorí chrám vášne. Žiari jemným magickým svetlom a jeho stĺpy sú poprepletané viničom a rozkvitnutými kvetmi, šíriacimi prekrásnu vôňu, ktorá preniká do hĺbky tvojho bytia. Všetko v tomto priestore je živé, prekrásne a magické. Priamo v srdci chrámu svieti oltár z mesačného kameňa, na ktorom na teba čaká tvoj náramok Pešan. Tvorí ho oheň vášne, ktorý nikdy nevyhasol. Tvoj oheň. Ako k nemu kráčaš, počuješ spev bohýň, krásy a zmyselnosti. Ich spev je zamatový, nesie v sebe tóny sily, krásy, rozkoše a slobody. Neznie hlasno a predsa vibruje v každej bunke tvojho tela. Cítiš, ako sa tvoje ramená uvoľňujú, ako sa v tvojich bokoch prebúdza túžba tancovať, ako tvoje srdce zažíha iskru, ktorá tam vždy bola. Náramok Pešan je priamo pred tebou. Nie je to len šperk, je to živý symbol tvojej zmyselnosti, tvojej magnetickej energie, tvojej božskej slobody byť ženou naplno. Keď si ho nasadíš, prebudí sa všetko prekrásne v tebe. Tento náramok je darom pre teba, aby ti navždy pripomínal silu, vášeň a krásu, ktorá v tebe je. Je tvoj spúšťač, oživuje tvoje srdce, tvoje telo, prebúdza tvoje zmysly. Vezmi ho do svojich rúk a nasaď si ho na ruku. V momente, ako sa dotkne tvojej pokožky,